Refresheris, refresheris. Vždycky smutný, keď vyhasne mladá stránka. Normálně by som plakal, ale oči mám suché, jak humor. Oči súčen. Manažeris, vybav to. To víš, že to vybavím. Díky, díky, teraz už som jak pán. Dobre, Rozaldo, nero píčoviny, hoď mu tam ten karfiol a píš už po ponáhle se, lebo po kare mám ešte jedny národky, musíme hrať. Tak ja ho zaháčem originálne, na každého gáča je hlina, vieš, jak to je. Takže slzy mám všetko pripravené, môžeš zavolať novinárov.